Dobré ráno, pokoj vám všetkým v mene našeho pána Ježiša Krista. Chcel by som vás aj v dnešný deň privítať pri sledovaní tejto online kázne. Naozaj stále je to len cez internet, keďže sa nemôžeme stretávať spoločne na tomto mieste. Ale verím, že nezabúdame jeden na druhého a predovšetkým, že sa nezabúdame modliť jeden za druhého. Máme sa modliť, máme byť vytrvalí v modlitbách o to viac v čase aký je tento. A chcel by som vás pozbudiť, bratia a sestry, aby sme sa tiež modlili za Slovensko, aby sme sa modlili za tú situáciu, ktorá tu je, nielen čo sa týka pandémie, aby sme sa takisto modlili za vládu. Naozaj je to potrebné, aj keď si uvedomíme, že naše občianstvo je skutočne v nebesiach. Ale pokiaľ žijeme na tejto zemi a pokiaľ sme občanmi tejto krajiny, tak malo by nám naozaj záležať na tom, čo sa tu deje. A naša zbraň to čo my môžeme urobiť je modliť sa. Naozaj to je duchovná zbraň. Nepoužívajme zbrane telesné, nepoužívajme kritiku tohto sveta, ale skutočne modlíme sa. Modlíme sa je to lepšie a je to oveľa účinnejšie. Zároveň tiež vás sem Pozbudiť, aby sme sa modlili aj za to, aby Božie Slovo nebolo zviazané, aby aj Božie Slovo v situácii, ktorá je okolo nás, aby aj takto Božie Slovo mohlo znieť, aby sme mohli hovoriť ľuďom Evangelium, aby ľudí sa toto Slovo dotýkalo aj v tejto situácii. Verím, že je to možné. Skutočne nech Pán nám pomôže, aby sme boli hlásatelia dobrých správ aj v tomto čase. A zároveň tiež teda modlíme sa aj za to, aby každé slovo, ktoré aj k nám znieje, aj to, ktoré dnes k nám bude znieť, aby skutočne zasiahlo naše srdcia. Takže poďme sa spoločne modliť. Pane, my ti ďakujeme za to, že naozaj i toto ráno môžeme povedať, že tento deň je deň novej milosti. Ďakujeme ti, pane, že si nás zachoval pri živote, že si nás zachoval až do tohto času. Pane ďakujeme ti za to, že sme mohli sa stať božími deťmi, že môžeme byť znovu zrodení veriaci, ktorí vydali svoj život tebe, pane. Ďakujem ti za to, že keď sme ti dali svoj život, ty si ho zobral do svojich rúk. Ďakujeme ti, že sa o nás staráš, pane. A môžeme to vidieť a môžeme o tom hovoriť, pane, a môžeme to vyznávať ako jednu veľkú pravdu, pane. Že ty si ten, ktorý si s nami. Že si nás nikdy neopustil, ani nás nikdy neopustíš. Ďakujeme ti, pane, že máme stále tvoje slovo, v ktorým e, sa môžeme pozbudiť, pane, v ktorom môžeme nájsť to, čo potrebujeme, pane, to slovo, ktoré sa bude aj dnes dotýkať našich srdc. Ja ti ďakujem, pane, že tvoje slovo je živé, pane. A tak nech každý, kto počuje toto slovo, nech každý, pane, kto otvorí srdce pred týmto slovom, nech nájde, pane, úžitok v tomto slove na tvoju slávu, pane náš. Amen. Takže chcel by som dnes pokračovať a zároveň ukončiť tú sériu podobenstiev, alebo sériu káznej z podobenstiev, ktoré hovoril pán Ježiš. A dnes by sme si mohli prečítať podobenstvo v Evaneliu Lukáša v 13. kapitole, v 6. až 9. verši. A je to podobenstvo o neplodnom figovníku. Takže čítajme spoločne. A povedal toto podobenstvo. Istý človek mal vo vinici zasadený figovník. Keď prišiel hľadať na ňom obocie, nič nenašiel. Preto povedal vinohradníkovi, pozri, už tri roky chodím hľadať na tomto figovníku ovocie, no nič nenachádzam. Vytni ho, na čo zbytočne vyčerpáva zem. On mu povedal, pane, nechaj ho ešte tento rok, okopem ho a pohnojím. Možno na budúce prinesie ovocie, ak nie, vytneš ho. Takže určite toto podobenstvo je nám veľmi známe a toto podobenstvo je často témou mnohých kázní. Zvláštne na tomto podobenstve je to, že ani pán Ježiš, ktorý to podobenstvo povedal, ani Evangelista, ktorý písal toto Evangelium, nejak nevykladajú to podobenstvo alebo nehovoria o tom, o čom toto podobenstvo je. Niekedy čítame o tom, že Pán Ježiš hovoril a vysvetľoval svojim učeníkom tie podobenstva. Niekedy čítame, že samotný Evangelista, keď píše, tak na začiatku hneď hovorí, toto je podobenstvo o tom a o tom. Tu ale nič také nevidíme. Zároveň nečítame ani to, že by učeníci, ktorí tiež počúvali toto podobenstvo, že by žiadali pána Ježiša o, tom, o to, aby im ho vysvetlil. A zvlášť, keď si uvedomíme, že skutočne toto podobenstvo končí dosť negatívne. Mnohé podobenstva končia tak, ako sme o tom hovorili aj počas predchádzajúcich kázni, že ten, kto sa povyšuje, raz bude ponižený, alebo kto je prvý, raz sa stane posledným. Ale tu je to skutočne tak veľmi negatívne napísané, že ak niekto nebude niesť ovocie, ten strom, ktorý nenesie ovocie, alebo ten figovník, že bude vyťatý. A preto je zaujímavé, že prečo sa učeníci nezaujímali o toto. Oni boli inak dosť zvedaví a mnohé veci ich zaujímali. Aj dosť také, by som povedal, jednoduchšie veci ako tieto. Žiadali si od pána, aby im vysvetlil, a tu nič také nevidíme, že by žiadali. A tak e, zamýšľame sa nad tým, alebo zamýšľam sa nad tým, prečo, prečo učení sa nepýtali pána Ješa, o čom je toto podobenstvo. A ja verím, že... A preto vám chcem dnes ponúknuť taký iný pohľad na toto podobenstvo. A to je práve, má to dočinenia s tým, prečo si učeníci, alebo nečítame o to, že by si učeníci žiadali, aby im to pán vyložil, pretože verím, že to má spojitosť s kontextom, v ktorom toto podobenstvo je dané. A to je vlastne v tej 13. kapitole. Verím, že od začiatku tejto kapitoly tam sa niečo udialo a na margo toho vlastne pán Ježiš povedal toto podobenstvo. A tak môžeme sa pozrieť tak trošku na to, že čo sa tam vlastne stalo. Nebudeme to čítať, môžete si to pozrieť doma. Išlo o to, že za pánom Ježišom prišli nejakí ľudia a hovorili mu o istých Galilejčanoch, ktorých krv zmiešal Pilát s ich obeťami. O čom hovorili? Hovorili o tom, že Pilát, vlastne to nebol samotný Pilát, lebo Pilát bol rímsky miestodržiteľ, ale vlastne rímske vojsko alebo rímsky vojaci proste vtrhli na jedno miesto v Galilei, kde nejakí Galilejčania tam obetovali, nevieme komu obetovali, ale proste obetovali tam a títo vojaci tam prišli a pozabíjali všetkých týchto Galilejčanov vlastne Mohli by sme to vyjadriť slovom masaker, že sa tam stal, pretože ich krv sa zmiešala s krvou týchto obetia. S týmto prišli k pánovi Ježišovi ľudia a hovorili mu, vlastne vidíš, čo sa tam stalo. A pán Ježiš im povedal, myslíte si, že títo galilejčania, že títo ľudia, ktorým sa vlastne toto stalo, že boli horší ako všetci ostatní ľudia. A viete, tí, ktorí mu to hovorili, boli pravdepodobne židia a Galilea a Samária, to boli tie časti bývalého Severného kráľovstva a týchto ľudí Židia považovali za zlých a neboli pre nich, boli to pre nich hriešnici. A tak možno prišli s tým, vidíš, to boli hriešnici, tak preto sa im toto stalo. Ale pán Ježiš hovorí, myslíte si, že títo, ktorým sa toto stalo, tí Galilejčania boli horší ako tí ostatní? A on sám im hovorí iný príklad. Viete, čo sa stalo tým 18, na ktorých padla Veža v Siloé. Bolo 18 ľudí, na ktorých padla Veža v Siloé a pán Ježiš hovorí, myslíte si, že títo 18, že boli horší ako všetci ostatní ľudia, ktorí žijú v Jeruzaleme. A to už hovoril o Židoch. A tým, čím ukončil toto, pán Ježiš hovorí, ak nebudete robiť pokáne, týmto ľuďom, ktorí toto mu hovorili, ak nebudete robiť pokáne, aj vy všetci zahyniete rovnako. No a teraz je otázka, aby sme sa spýtali, o čom pán Ježiš hovoril, o akej smrti to pán Ježiš hovoril. Ako, Ako rovnako zahyneme. Zahyniete takisto, hovorí pán Ježiš. Hovoril o fyzickej smrti, hovoril o tom, že ak niekto neurobi pokáne, že zahynie tragickou fyzickou smrťou, že ja neviem, spadne na ňo nejaká väža, alebo proste niekto ho zabije, alebo bude účastníkom nejakej tragédie, No určite nie, veríme, že o tomto pán Ježiš nehovoril. Pán Ježiš nehovoril o fyzickej smrti. To, o čom pán Ježiš hovoril, väčšiná smrť a väčšiné zahynutie. A teda povedal ľuďom, pozrite sa, Židia, vy si myslíte, že ste lepší a že nie ste takí hrešníci ako tí, ktorí žijú v Galilei. Hovorím vám, rovnako Galilejčania, či tí, ktorí boli zmasakrovaní, či tí, Ostatní, rovnako aj Židia, tí, ktorí, na ktorých padla tá väža v Siloe, aj ostatní, rovnako všetci ste hriešni. A rovnako všetci potrebujete robiť pokánie, aby ste nezahynuli väčšným zahynutím. A preto, preto rozumiem, prečo, a myslím si, že je to tak, prečo vlastne učeníci sa nepýtali pána Ježiša, o čom je to podobenstvo, lebo hneď za týmto pán začal hovoriť to podobenstvo. Ale ešte si, ešte si povedzme vlastne, čo pán Ježiš chcel. Čo chcel od tých ľudí, keď im povedal, že ak nebudete robiť pokánie, tak jednoducho aj vy dopadnete takto isto. Čo vlastne chcel povedať? Tým, že im povedal, že všetci ste rovnako hriešni, tak áno, určite vieme, že od nich chcel, a to je súčasťou pokania, aby si človek uvedomil svoju hriešnosť. Áno, či si žid, alebo či si pohan, ak to vám tak povedať, si hriešný a musíš si to uvedomiť. A keď si to človek uvedomí, potom je naozaj potrebné, aby to človek olutoval. Aby človek olutoval, že áno, ja som ten hriešnik, lutujem, že ja som ten hriešnik a zároveň prosím, pane, odpusti mi. Áno, toto sú body pokáňa, by som povedal. Toto je súčasťou pokáňa, že človek si uvedomí, že je hriešný, že človek si uvedomí, že jednoducho potrebuje prejaviť ľútosť a že potrebuje prosiť pána o odpustenie. Ale toto nie je všetko. Toto je len súčasť toho pokáňa, o ktorom hovoríme, ale to, čo pán Ježiš naozaj od nich chcel, keď hovorí niekomu, že ak neučiníš pokáne, nie je to len o tom, že máš urobiť nejaké vyznanie. To, čo naozaj pána zaujíma, je zmena. A preto vlastne všetky tieto veci, že človek si uvedomí, že je hriešný, že človek ľutuje to, že človek prosí o odpustenie, niekam smerujú. Tieto veci majú smerovať k tomu, že človek sa rozhodne dobre keď si toto všetko uvedomujem, ale od teraz, pane, ja už nechcem byť hriešný. Ja už nielen, že mi je to ľúto, nielen, že ťa prosím o odpustenie, ja už takto nechcem žiť. A to znamená, že človek zmení svoje myslenie, aby mohol zmeniť svoje konanie. Naozaj, to si musíme uvedomiť, a to je veľká pravda a keď ju skutočne príjmeme, tak v mnohom to zmení náš život. Len zmena myslenia môže viesť k zmene konania. A preto aj to slovo pokanie, to grécke slovo pokanie, alebo to slovo, ktoré použité pre pokanie, znamená zmena myslenia. Áno, skutočne, to grécke slovo neznamená ľútosť, neznamená ľutovať, neznamená vyznávať, neznamená si niečo uvedomiť, znamená to zmena myslenia. Áno, pane, nie len, že mi je to ľúto, nie len, že jednoducho, skutočne, páne, prosím ťa, odpusti mi, ja už tak nechcem konať. V mysli to začína a keď sa to v mysli začne, tak potom sa to dostane do, do celého života toho človeka a keď zmením svoje myslenie, potom zmením aj konanie. Lebo to je to, čo pán Ježiš hľadal, to je to, čo Boh hľadá zmenuť v človeku. Nehľadá nejaké náboženské úkony, nehľadá, aby si len niečo ľutoval, aby si len niečo vyjadril v nejakej prózbe o odpustenie, aby si niečo vyznal, ale jednoducho to, čo pána zaujíma, je zmena. A to je, to je dôležité, lenže Pravda je taká, že skutočne nie všetci chápu, čo to je pokania. Naozaj mnohí ostávajú len pri tom, že je to že si niečo uvedomím, že je to, že niečo ľutujem, že niečo vyznám. Ale skutočná zmena tam nenastane, pretože človek neurobil zmenu myslenia, neurobil skutočné pokáne, o ktorom hovorí Biblia. A môžeme si prečítať z Evangelia Matúša, z 3. kapitoly 7. a 10. verš, a tam tam uvidíme taký názorný príklad, ako ľudia nepochopili, čo to je pokánie. A je, bolo to v čase, keď krstil Ján krstiteľ a prichádzali k nemu mnohí, aby sa dali pokrstiť, pretože kázal krst pokania a tak k nemu ľudia prichádzali na znak toho pokania, dávali sa krstiť. Tak môžeme si to prečítať. V 7. verši začneme. Keď zbadal, že aj mnohí farizeji a sadúcej prichádzajú k jeho krstu, povedal im, vreteničie plemeno, kto vám ukázal, ako uniknúť pred budúcim hnevom? Prinášajte ovocie primerané pokáňu. A nemyslíte si, že môžete povedať, máme otca Abrahama, lebo hovorím vám, že Boh môže stvoriť Abrahamovi deti aj z týchto kameňov sekera už je položená na korene stromov. Každý strom, ktorý neprináša ovocie, bude vyťatý a hodený do ohňa. Takže už vidíme, už tu vidíme nejakú súvislosť, už tu vidíme strom, vidíme tu prinášanie ovocia, vidíme tu nebezpečenstvo vyťatia. A takže už sme blízko k tomu podobenstvu, ktorý sme začali ale trošku takou okľukou sme sa k nemu dostali. Ale ja verím, že práve táto okľuka nie je nejaký, nejaký zbytočne strávený čas. Jednoducho toto je podstata, toto je dôležité, aby sme si uvedomili, o čom to je. Tak poďme teraz na začiatok toho, tohto príbehu. Farizei, saducei tiež sa išli dať krstiť a Ján videl, Jan ich videl a Jan vedel niečo o ich živote. Vedel, že jednoducho nepochopili, čo je to pokánie. A to je dôležité, aby sme aj my neboli takí, že nebudeme rozumieť. Možno si mysleli tak... Naozaj je to o tom, že potrebujeme urobiť nejaký obrad a toto je pokánie. Ján videl do ich srdca a hovoril im v reteničie plemeno. Kto vám, kto vám ukázal, ako uniknúť to všetko, prečo oni to robili, bolo len preto, aby unikli nejakému budúcemu hnevu. Jednoducho neurobili to dôležité a to podstatné, to, čo Boh chce a čo sa vlastne týka pokáne, a to je zmena. A preto im Ján hovorí, prinášajte ovocie primerané pokániu Prinášajte ovocie. Takže keď hovoríme o ovoci, je to o, o skutkoch, ktoré človek robí. Ale tie skutky musia z niečoho vychádzať. Primerané pokáňu. V inom preklade je napísané, prinášajte ovocie, hodné pokáňa. Alebo prečítam to ešte z, z nádeje pre každého, z takéhoto prekladu. Tam je napísané to inak. Tam je napísané, dokážte zmenou svojho života, že ste sa odvrátili od hriechov. Toto je, toto je to, čo je dôležité ohľadne pokáňa. Pokáňa nie je o tom, že človek len niečo lutuje. Pokáňa nie je o tom, že ja urobím nejaký obrad. Áno, aj pán Ježiš vyzýval v podstate ku krste v súvislosti s pokaním. Ján hovoril o krste pokáňa a o odpustení hriechov. Ale ak by to malo byť všetko, že ja teraz niekde pôjdem a dám sa pokrstiť a tým si budem myslieť, že už som urobil pokanie. tak to je veľký omyl. Pretože Pokánie skutočne musí priniesť ovocie. Tam musí byť vidieť zmenu na tom človeku. Ten, čo to znamená? Že predtým som konal tak a teraz konám inak. Predtým som konal veci, ktoré boli zlé v Božích očiach a teraz budem konať veci, ktoré sú dobré. Nie len, že som lutoval a že lutujem ten svoj starý život, jednoducho viem, že potrebujem zmenu. A preto pokánie je predovšetkým zmena myslenia. Lebo keď zmení myslenie, viete, tí farizei, presne tak, apoštol, vlastne, Jan Krstiteľ, o nich hovorí, nemyslíte si, že vy môžete povedať, máme otca Abrahama. Čo to znamená? Židia mali otca Abrahama, židia si mysleli, že, že sú spravodliví, že sú spravodlivejší ako ostatné národy. Nemyslíte si, že keď vy toto môžete povedať, že máme otca Abrahama, oni si mysleli, že no dobre, Predsa nie sme tak hriešni. Dobre, Boh chce, aby sme sa dali pokrstiť, tak sa pokrstíme, ale vo svojom srdci necítili žiadnu potrebu sa zmeniť a preto nezmenili svoje zmyšľania. Ich zmyšľanie bolo, ja som vlastne dobrý. A preto pokáne je zmena myslenia, aby som si uvedomil, nie som dobrý, som hriešný a potrebujem a chcem sa zmeniť. A to je zmena myslenia. A zmena myslenia priniesie zmenu konania. A to, čo konáme, to sú vlastne Tie skutky, to je ovocie, ktoré prinášame. A tak, ako hovorí Krstiteľ Ján týmto ľuďom, prinášajte ovocie pokáňa. Prinášajte hodné, primerané, to znamená dokazujúce ovocie, dokazujúce to, že ste učinili pokánie. Takže vidíte, bratia a sestry, ste so mnou, sledujete ma, kam, kam vlastne mierim aké je dôležité ovocie, naozaj ovocie, ktoré my nesieme, v skutočnosti je ovocím pokáňa. V pokáni to začína a aby sme teda naozaj správne rozumeli, čo je pokanie, pokáňa je zmena myslenia. A keď zmením svoje myslenie, to je to, čo, k čom nás Božie slovo vedie. Nie len, že niečo ľutuješ, ale skutočne zmeníš myslenie a potom môžeš zmeniť aj celý svoj život. O tom to je, o zmene života. Nie sme len, alebo nemáme byť len a nebuďme len nejakými pasívnymi vyznávačmi nejakých biblických práv. Nie je to len o tom, že mentálne s niečím súhlasím, áno, treba robiť pokanie, áno, treba vyznávať. Toto všetko je málo, to, čo naozaj... Treba je zmeniť myšlenie. pretože zmena myslenia mení aj konanie. A to je to, čo Boh chce vidieť. Boh chce vidieť na nás zmenu. Preto, a chce vidieť to, čo je navonok, to, čo je navonok, navonok, tá zmena sa síce udeje vo vnútri, ale, ale prejaví sa to navonok. Prejaví sa to na tom ovoci, ktoré nesieme. A preto nás pán prirovnáva, nie len nás v podstate ľudí, prirovnáva k stromom, alebo v tomto prípade tohto podobenstva, ktoré sme čítali k figovniku, ktorý nesie alebo nenesie ovoce. Jednoducho, my nesieme ovoce. To sú skutky, ktoré robíme. Áno, to je to, čo, čo hľadá Boh. Preto vlastne v tej 13. kapitole Lukáša, ako čítame to podobenstvo, čítame, že ten, ten človek prišiel hľadať ovocie. Áno, pán prichádza a hľadá dobré ovocie v našich životoch. Hľadá ovocie, ktoré by svedčilo o tom, že sme skutočne zmenení, že sme naozaj učinili pokanie, že sme sa rozhodli vo svojej mysli, že sme zmenili svoju mysel a že sme sa rozhodli, že už nebudeme robiť skutky, ktoré sme robili dovtedy, skutky tela, skutky, ktoré vychádzali z hriešnej prirodzenosti, ale že budeme robiť skutky, ktoré od nás očakáva Boh. A to je skutočné pokánie a to prináša ovocie pokáňa. Takže sme prirovnaní k stromu, ktorý nesie ovocie. Naozaj a to, to aké to ovocie je, podľa toho poznáme, či ten strom je dobrý, alebo ten strom je zlý. Môžeme si prečítať z Matúša 12, 12. kapitoli, 33. verš. Ak zasadíte dobrý strom, aj jeho ovocie bude dobré. No ak zasadíte planý strom, aj jeho ovocie bude pláne. Veď strom poznať po ovoci. Takže plané ovocie, a plány strom to znamená zlý strom. To slovo pláne sa moc nepoužíva u nás. Je to zlý strom. Strom teda, to čo chcel pán Ježiš povedať, strom poznať po ovoci. Dobrý strom nesie dobré ovocie, zlý strom nesie zlí ovocie, zlé ovocie. Takže podstata toho, aké to ovocie ten strom nesie, je v tom, aký ten strom je. Podstata je to, čo je vo vnútri. Naozaj to, čo nie je vidieť. Viete, skutočne nestačí, nestačí hovoriť ja som sa zmenil, ja som sa zmenil vo vnútri. To je dobré. Ak si sa naozaj ale zmenil, ak sme sa naozaj zmenili vo vnútri, ak sme skutočne učinili pokánie, to znamená zmenu myslenia, to nie je vidieť na vonok. Ale ak sme to urobili, to niekam smeruje a to smeruje k zmene skutkov, ktoré robíme. A tie už je vidieť. A to je to ovocie. To je to ovocie, ktoré my nesieme. A skutočne, viete, Pán hľadá toto ovocie na nás. Keď vidíme v tom podobenstve, musíme si že to je podobenstvo. Vidíme tam, že prišiel hľadať ovocie a nenašiel. Aké ovocie hľadal? Čo hľadal na figovníku? Čo hľadá pán na nás? Aké ovocie? No dobré ovocie. Pán hľadá dobré ovocie. Čiže ak nenachádza dobré ovocie, to je to isté, ako by ani nenašiel žiadne ovocie. To je to isté, ako keby našiel zlé ovocie. Ale naozaj pán hľadá dobre. Prečo hľadá dobré ovocie? Pretože chce, aby sme takto žili. To je Božia vôľa, aby sme, aby sme... Lebo to je vlastne znak zmeny. Dobré ovocie. Dobré skutky, ktoré konáme. Áno, vychádzajú znútra, vychádzajú z niečoho, čo sme skutočne museli urobiť, vychádzajú zo skutočného pokania, zo zmeny myslenia a potom sa to prejavuje v tom, čo konáme, čo robíme a to je ovocie, ktoré my nesieme. A ak by sme si mali prečítať z Božieho slova vlastne, čo je toto ovocie a čo sú to tie skutky, tie dobré skutky, ktoré Boh chce a aké sú to, aby sme niesli. Môžeme si prečítať s Galatianom z 5. kapitoly 22. a 23. verš, veľmi, veľmi známe verše. Takže prečítajme ich spoločne. No ovocie ducha, rozumieme, že ovocie to, je, to sú skutky, ktoré konáme. Ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Proti takýmto veciam nie je zákon. Áno, máme tam v podstate podstatné mená, ale... Vieme, že sa tu vlastne jedná a malo by to byť, jedná sa tu o skutky. Čiže toto by sme si mali čítať skôr ako slovesa. Ovocie ducha je byť láskavý, milovať. Ovocie ducha je prejavovať radosť, prejavovať pokoj, byť šíriteľom pokoja, byť zhovievavými, byť láskavými, byť dobrými, dobrotivými, byť vernými, byť miernymi a byť tými, ktorí sa vedia ovládať. Takže toto je to, čo hľadá Boh na človeku. Toto, toto, Boh chce, aby takto človek žil. Takto Boh stvoril človeka, aby človek takto žil. Lenže keď človek zhrešil, vieme, že, že duchovne zomrel a stal sa telesným. A miesto ovocia ducha, miesto skutkov ducha, začal prinášať skutky tela. A môžeme si, alebo môžete si, lebo nebudem to tu čítať, prečítať doma tie skutky tela, ktoré sú dva verše pred týmito veršami, ktoré sme teraz čítali. A naozaj myslím si, že nebudem ďaleko od pravdy, ak poviem, že každý z vás, ktorý si prečíta tieto skutky tela, čo tiež môžeme nazývať ovocím tela, tak povie alebo pomyslí si, no toto sa mňa netýka, lebo skutočne tie sú tam zvlášť výrazné negatívne skutky tela a mnohí by si povedali, no tak toto sa mňa netýka, toto ja nerobím. Musíme si ale uvedomiť, že je tam napísané popri tých všetkých zlých veciach, zlých skutkoch tela aj to, že aj iné veci tomu podobné. A preto viete, aby sme neboli takí, že by sme si mysleli, že no, toto sa nás netýka, pozrime sa na tieto na to ovocie telesné. V podstate v protiklade k ovociu duchovnému. Takže ak čítame, že ovocie ducha je láska alebo byť láskavým, milovať, prejavovať lásku, tak ovocím tela je nebyť láskavým. Ak ovocím ducha je radosť, tak ovocím tela je ústavičný smútok. Ak ovocím ducha je pokoj, tak ovocím tela je nepokoj. A takto ďalej by sme mohli pokračovať ďalej. A tu už vidíme, že o, toto nie je až tak ďaleko, toto nie je tak ďaleko od nás. Častokrát, áno, zažívame toto, častokrát skutočne nesieme takéto ovoce. Opačné ovoce k tomu, ako je ovoce ducha. Ale nemá to tak byť a Boh nechce, aby sme takéto ovoce nesli. Viete, Boh je naozaj citlivý na to, aké ovoce nesieme a hľadá na nás dobré ovoce. Niekedy sa snažíme sa vyhovárať, ešte, ešte páne, som mladý kresťan, ešte som nie celkom zrelý, tak ani zrelé ovoce. Takto to nikde v Biblii nečítam. To, čo čítame v Božom slove je, že ak naozaj urobíš pokane, ak skutočne zmením svoje myslenie a rozhodnem sa už viac nebudem hrešiť a rozhodnem sa konať skutky Božie. Áno, Boh vie, že toto ja nedokážem ako človek, ale keď vidí to rozhodnutie, keď vidí to pokáne, tú zmenu myslenia, vtedy Boh nám dáva svojho ducha, ducha svetého. A duch svetý je ten, ktorý nám práve pomôže, aby sme toto rozhodnutie naplnili, ktorý nám pomôže donášať tie skutočne skutky ducha alebo ovocie ducha. Takže keď nám dal pán svojho ducha, tak je dosť citlivý na to, ak nenesieme žiadne ovocie. A nie, nemá moc rád, keď sa vyhovárame, no tak pane, ešte som, ešte k tomu neprišiel čas. Viete, pán je skutočne milostivý. Vidíme aj tam, že, že ale to, čo vidíme, že ten pán tej vinice hľadal, hľadal ovocie, hľadal to dobré ovocie na tom figovniku. A nenašiel ho a Rozhodol sa vytrhnúť. On, on, on poslúchol, alebo vypočul si prozbu toho, toho vinohradníka, ktorý mu povedal, pozovej ešte, počkaj rok, okopem ho, pohnojím a potom uvidíš. Ak nie, potom ho vytneš. A čo je to rok? Naozaj jednoducho vidíme tu, že pán naozaj hneď, ako sme skutočne učinili pokanie, hneď ako sme dostali Ducha svätého, pán od nás očakáva, že budeme niesť ovocie tohto pokáne, že budeme niesť ovocie ducha. Viete, dobre, aby sme si uvedomili, že toto je tá podstata, že to je to isté, ovocie pokáne, ovocie ducha, skutky ducha, skutky Božie, ktoré máme prinášať. A to je tá zmena. A za každou zmenou stojí pokane. Za každou zmenou stojí najprv zmena myslenia. Preto nám Božie slovo hovorí, premente sa obnovením myslenia. To je presne to. Robte pokanie. Viete, vezmime si, aby sme sa pozreli tak bližšie na svoj život. Vezmime si napríklad lásku. To je to je to prve, čo je napísané, že obocie ducha je láska. Vieme o tom, aká láska je. Láska je dobrotivá, láska je nesebecká, láska je úctivá, láska je pokorná, tichá, krotká. Proste, samotný Boh je láska. A práve tým, že toto je v podstate prejav Božej lásky, my môžeme myslieť a rozmýšľať takto. No, toto je Božia láska. Ja ako človek nikdy nedokážem takto milovať. Pane. Áno, mám prinášať ovocie lásky, ale robím, čo môžem, však ty vidíš, tak ako ty naozaj nedokáže milovať. A toto je práve to staré myslenie. Toto je práve myslenie, ktoré potrebujeme zmeniť. My potrebujeme zmeniť toto myslenie. Nemôžem si myslieť, že jednoducho, páne, to, je, to len ty dokážeš, ja nie, tak príjmi. A pán má sa spokojiť, pán, s nejakým takým nedozretým ovocím, že ja ti dávam, pane, to, čo ja dokážem. Pán hovorí, že máme milovať, ako miluje On. A preto potrebujeme najprv urobiť pokanie, čo znamená v tejto veci, že už prestane myslieť tak, že to je Božia láska, ja nikdy nedokážem takto milovať. Tohto človeka ja nikdy nedokážem milovať. Nie je to tak, bratia a sestry. Koľkokrát hovoríme, ja, ja, sa nedokážem nikdy radovať zo všetkého. Ja nedokážem nikdy mať taký pokoj, ako, ako má možno niekto iný. Ja nedokážem byť láskavý, zhovievavý ako Boh. Ja, ja len trošku nejaký som, pán, príjmi toto ovoc Odo mňa takto. Ale pán to tak nepríjme. Pán chce dobré a dokonalé ovocie. A na to potrebujeme zmeniť myslenie. Potrebujeme prestať zmyšľať takto, že ja to nedokážem, ja to chcem, niečo som už urobil, páne, to, čo som urobil, to stačí. Nie. Zmeň myslenie. Zmeňme myslenie. To je pokanie. Pane, ja viem, že ako človek to nedokážem, ale s tvojim Duchom Svetým to dokážem. A ja sa rozhodujem už nemyslieť na to, že toto mi stačí, čo dávam, že to tebe stačí, čo ja dávam, ale chcem ti dať to najlepšie. Chcem teda, pane, zmeniť svoje myšlenie a z, a mením ho z toho, že ja to nedokážem, na také, pane, ja to urobím. Urobím to pre teba. Budem milovať každého človeka. To je rozhodnutie. Nebudem sa vyhovárať, že sa to nedá. To je zmena myslenia. Ja myslím, bratia a sestry, a som a modlím sa naozaj, aby, sme, aby ste ma pochopili, čo vlastne chcem povedať. Že Boh hľadá dobré ovocie v našich životoch. A vidíme, že má vysoké nároky, pretože, veľa, pretože nám veľa dal. Jednoducho dal nám všetko preto, aby sme mohli takto žiť, ako chce on, aby sme mohli prinášať ovocie, ktoré on čaká, aby sme mohli robiť skutky, ktoré sa jemu páčia. Dal nám svojho ducha pretože videl, že sme urobili pokánie a chce, aby sme neustále menili svoju myseľ. Aby sme nikdy nehovorili, že to sa nedá. Nikdy sme nehovorili, že nebudeme, nedokážeme urobiť to, čo Boh od nás chce. Nie. Dá nám Ducha Svetého, ktorý pôsobí, toto dobré ovocie v nás. A tak, čo je zámerom tohto Božieho slova? Aby sme si uvedomili, aká aké dôležité je pokanie v tom, aby sme niesli tie skutky, tie dobré skutky, aby sme niesli ovocie, aby sme boli dobrým stromom, ktorý nesie dobré ovocie. Samozrejme, na to musíme pochopiť. A nech je to už, bratia a sestry, navždy preč od nás, aby sme si mysleli, že pokanie je len nejaká ľútosť, že pokanie je len, keď sa postavím niekde a význam niekomu svoj hriech, že pokánie je len to, keď poprosím o odpustenie. To je súčasť a je to, má to tam byť, ale Pokánie je skutočné pokánie, biblické pokánie je zmena myslenia. A vo všetkom, vo všetkom, v čom nenaplňam Božiu vôľu, vo všetkom, v čom nenesiem ovocie, musím si uvedomiť, bude to mať nejakú spojitosť s pokáním. Bude to mať nejakú spojitosť s mojim myslením. A skutočne, bratia a sestry, ja verím, že ak sa pozrieme do svojho života. Ak sa pozrieme na ovocie, alebo na, na tie skutky, ktoré od nás očakáva Boh, ak budeme vidieť niekde nejaký problém, tak keď pôjdeme do hĺbky zbadáme, že sa to týka vlastne nášho myslenia. Že problém je tam, že som sa neobnovil svojim myslením, že som sa nepremenil svojim myslením. A ja verím, že toto nám pomôže. Toto každému z nás môže pomôcť a to je moja túžba, moja modlia, aby nám to pomohlo v tom, aby sme mohli skutočne aj potom, keď zmeníme aj to myslenie, keď učiníme skutočné pokáne, mohli donášať slobodne to ovocie, ktoré od nás pán chce. A nie nejaké polovičaté, nie nejaké nedozreté, ale skutočne ovocie, v ktorom má potešenie pán a ktoré bude hľadať. Naozaj je to, je to dôležité a vidíme tam aj tú výstrahu, nemôžeme ju opomenúť mnohí keď hovoria kázne na túto tému, nejako, nejako sa nechcú môcť dotýkať tých posledných slov. Ale či sme to čítali v tomto podobenstve, či je to to, čo povedal Ján Krstiteľ, že áno, sekera je priložená na koreň stromu a strom, ktorý nenesie dobre ovocie, bude vyťatý. A tak potrebujeme aj my naozaj na jednej strane mať... Toto ako nejakú výstrahu, aby sme neboli tí, ktorí si budeme myslieť, páne, ovoci, aké nesieme, také nesieme, musí ti to stačiť. Takže takto nie, ale na druhej strane, nech nás pozbudí to, že ak skutočne urobím pokáň, ak skutočne zmením svoje myslenie, tak jednoducho začnem aj konať tak, ako začnem mysliť. A budeme konať skutky Bože a budeme prenášať, ovocie ducha a budeme prinášať ovocie to, ktoré sa páči Pánovi. Ja verím, že toto všetci chceme a potom všetci túžime, ale ešte viac potom túži Pán. A tak buďme naozaj stromami. Buďme olivami, buďme figovníkmi, buďme, buďme čímkoľvek, čo sa dá prirovnať k nejakému stromu, ktorý nesie dobre ovocie, aby Pán, keď príde, vždy našiel dobre ovocie našich životov. Amen. Nech sa tak stane. Môžeme sa teraz modliť. Pane, ja ti ďakujem za to, že naozaj toto slovo aj dnes hovorilo k nám. Pane, ďakujem ti za to, že si uvedomujeme, pane, aké, aké tvoje slovo je múdre, aké je hlboké, aké je rozumné, pane. A tak skutočne som rád, pane, za každého z nás, ktorý sme sa stali tými, tými stromami, ktoré ty si zasadil, pane. Ale Chceme, pane, donášať dobré ovoci. Uvedomujeme si to, že ten starý človek v nás neustále sa snaží pôsobiť, že neustále sa snaží nás... Prímeť k tomu, aby sme niesli ovocie telesné, pane, ale my robíme pokáne v tejto chvíli a meníme svoju myseľ a hovoríme, už nebudeme niesť telesné a nechceme niesť telesné ovocie. A my dokážeme niesť duchovné ovocie. Pane, nie je to len tvojou záležitosťou, nie je to o tom, aký ty si veľký a my sme len obyčajní ľudia. Pane, Viem, že to od nás chceš a preto robím to rozhodnutie, pane. Mením v tejto chvíli, meníme svoju myseľ k tomu, pane, že všetko dokážeme, všetko zvládneme, každé ovocie ducha budeme niesť. Dokážem milovať, dokážem prejavovať lásku ako ty. Dokážeme sa radovať, ako ty od nás chceš, aby sme sa radovali. Dokážeme mať pokoj, ten boží pokoj, ktorý chceš, aby sme mali. Dokážeme ho dokonca šíriť aj ďalej. Dokážeme byť zhovievaví, pane. Dokážeme byť láskaví, dokážeme byť dobrotiví, dokážeme byť verní. Áno, dokážem byť verný, dokážem byť mierný, pane, a dokážem sa ovládať, pane. Toto je moje rozhodnutie. Áno, pane, a keď som zmenil svoje myšlenie, tvoj duch svätý je prítomný, pane. Tvoj duch svätý, pane, vlastne tejto chvíli bude nás podporovať v tom a bude, bude pracovať, spolupracovať spolu s nami. A my budeme donášať dobré ovocie. Ovocie, ktoré sa tebe páči. Ovocie, ktoré oslaví teba, pane. Lebo to ty chceš, aby sme tak žili, aby sme tak konali, aby sme tak hovorili, aby sme také ovocie prinašali, ktoré oslaví teba. Amen. Takže verím, bratia a sestry, že Božie slovo aj k nám dnes hovorilo a že naozaj verím, že každý z nás chceme byť tí, ktorí nesieme to ovoce. To ovocie skutočne hľadá Boh na nás, ale to ovocie, ovocie je viditeľné aj pre ostatných ľudí. To je ovocie, s ktorou sa nasýtia ostatní ľudia tam. Keď čítame o láske, o radosti, o pokoji, toto všetko nie je len že ja toto mám, ale toto sa v podstate dotýka ostatných ľudí, to vplýva na ľudí. A toto je spôsob, akým my môžeme oslovať ľudí. A tak nech sa nám to darí, bratia a sestry. Buďte požehnaní, nech Božia milosť naozaj je s nami, nech nás sprevádza a nech mnoho ovocia nesieme, aby pán to videl, ale nielen aby to pán videl, ale aby tým pán bol oslavený skrze naše životy. Buďte požehnaní. Amen.